tretieho vlogu a stále chodíme na most. Počkaj, ja si robím posledný krát zidi. Takže sme sa tu trošku... Dobre, ja idem. Počkaj. Ježiš, to je rozkývané. Ideme? Počkaj. Počkajte, zatočíte sa, diváci, zatočíte. Moji diváci sa točia kolo svojej osy. Čau. Inak idem kolo točia a vy sa na ňom točíte, takže bereme sa. Či toto tam čo robí? Ježiši Mária. Ježiši Mária. Ber mobil. Takže ozveme sa vám, až budeme aspoň trošku bližšie pri našom dome.